Nihao, vítam vás pri mojej ďalšej pasti na idiotov. Takže toto je strašne jednoduchá pasť, to pochopí aj idiot. Proste funguje to takto, že človek si bude myslieť, že tieto našlapné čudlíky fungujú na dvere, vstúpi na to a spadne, proste tu je TNTčko, spadne dole a vybuchne, nič viac. Je to jednoduché. Vyzerá to nejako takto, zvonku, to je v pohode. Dovnútra dáme napríklad čestku, aby to bolo ako také, hej, zaujímavé. Tu, aby si mohol prečítať, takže funguje to ako tak. Vstupí, nevie o ničom a buchne. O nič viac tu nejde, takže teraz vám ukážem, ako na to. Potrebujeme piesok, TNT, našlapný čudlík, nejakú tabuľku, čestku a dvere. Takže urobíme si nejaké tie schody. A tu nadáme TNT. Vykopeme malú dieru, to je jedno, aj 3. Tu. Dobre, no. Budeme ešte potrebovať pieskovec, ktorý si dáme tak. A tu, aby to bolo nenápadné, dáme piesok. No, extra nenápadné to nie je, ale tak, tu. A zvýšime to ešte o jedno. Tu dáme dvere, železné. Tu dáme tabuľku a hoci čo napíšeme proste. Iba na to zmiatne nejakého človeka. Potom dáme už iba našlapný čudlík alebo našlapnú dosku a pás máte hotovú. No, alebo môžete tu dať ešte tú čestku proste. No, to je všetko pre dnešok a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, like, zdieľa, či čo to je, odber a tak ďalej. Ak sa vám nepáčilo, píšte do komentov, čo sa vám nepáčilo, ja sa budem snažiť odpísať. No, ďakujem, dovidenia.